Teď uvažu k hodnosti. Platím. Jak si to predstavujú? To je snad vyhlásenie vojny. Stalo sa ešte nieco horšího. Zavřeli vrchní číšnici. Češeličku. Vtáčik bude asi spievať. A vtáčik by nemal spievať. Vybavte to. Rozumím. Tak, čo pozeráte? Ešte niečo druhé? Chcete do líku folu? Mám ešte veľké zásoby? Nie, ďakujem. Môžete ísť.